Ahojte. Vítajte pri dnešnom live streame. Čaute. To je taký retrofilter, taký, že vyzerá, neviem. Páčia sa mi tie farby. Že máš koho, či... Tak toto je taká otázka. Toto sa ma už veľmi dlho nikto nespýtal. A vlastne klamem. Spýtal. Ale je to milá otázka. Podľa mňa není vec, ktorú by ste vedeli lepšie, jak túto. Čo sa bude robiť na pop-up? Budem tam ja, budete tam vy, bude tam parfém, bude možné si ho otestovať na svojej vlastnej koži. Budú tam hostesky, ktoré vám budú striekať, keď chcete na ruku, aby ste to mohli cítiť na sebe a môžete si medzi sebou tým pádom porovnávať, že ako to na kom voní. No a tým, že tam budem ja, môžeme sa spolu fotku, napríklad jednu fotku, musíte byť ohľaduplný k ostatným, aby všetci stihli, alebo aspoň aby väčšina stihla fotku. Takže tak. Alebo keď si kúpiš parfém skôr, že napríklad teraz a dojde ti, tak a chceš to napríklad ako darček pre niekoho k Vianociam alebo tak ti viem tam dopísať proste podpis, alebo ti viem tam napísať, čo ja viem, venovanie. Takže závisí. Bude tam zároveň jeden zľavový kód, že keď prídeš, budeš si to vedieť uplatniť vlastne na mojom e-shope. Není tam žiadne vstupné, no je to zadarmo akcia, proste to je taký môj vianočný darček pre vás.